Ivan Černý, určite ho nemusím predstavovať. Ivan, otázka je hneď táto. 6 rokov nefunkčná trať, teraz ste sa zase do toho pustili. Čo vás do toho nejak dotlačilo? Tak dotlačili nás hlavne títo mladí chlapci, partia mladých nadšencov, ktorí tu začali jazdiť, lebo keď si zoberiem nejakých 6 rokov naspäť, sme tu boli 2 jazdci a prakticky iba otec a ja sme sa do toho dali, aby sme tu robili preteky, ale teraz tu vznikla pekná partia nadšencov, ktorí jazdia štvorkolky, máme tu motorkárov aj z Borského Mikuláša s tým, takže sme sa rozhodli túto trať znova sfunkčniť, tak sme sa rozhodli, že tu necháme porobiť, chceme poďakovať aj starostovi, týmto pádom Šaštína, pánovi Prskovi, ktorý nám vyšiel v ústretí s týmto všetkým. No a dúfam, že sa nám to podarí troška dať. No, tento rok sme spravili iba taký guláš pretek, ako sa hovorí. Chceli sme vedieť, aká bude odozva na to. Chceli sme tu prerobiť trať. Aj sa nám to podarilo, pretože sme tu mali s miestnymi ľuďmi problémy. Takže sme sa vzdialili od cintorína, od všetkého. Takže dúfam, že ľudia uvidia, že sme ochotní aj my uhnúť. Niečo uhnú oni a dúfam, že sa nám podarí na budúci rok spraviť nejaký väčší pretek. Neviem, aké máš ty odozvy od chalanov, od závodníkov teraz, že od účastníkov, ale či ja, alebo takto moje také blízke oko, alebo čo som sa viacerých pýtal, si pochvalovali. Ty máš aké také ohlasy? Tak, dneska čo som počul, tak dosť chlapcov si to pochvalovalo, čo som rád, no ale viac menej by som povedal, že táto trať je na také stanovy voľných pretekov a to, ale na seriál majstrovstva Slovenska neviem, či by táto trať až toľko mala, ako v sebe. Ono možno sa im nelúbil asi jeden skok, ten s pieskovým dopadom, tam bolo trošku, ale a možno niekde nebola až taká úplne široká, takže to a asi je krátka na Slovensko, ale tak to máte ďalšiu métu. Tak áno, hovorím, no skorej sme chceli využívať toto ako tréningovú trať, chlapci chcú troška viacej skákať, tak sa vymýšľajú nejaké nové skoky. Bohužiaľ tento pieskový jazd, no bohužiaľ, vždycky tu bola pekná pasáž, ale tú pasáž sme museli vynechať, tu si veľa ľudí chválilo aj napriek tomu, že bola piesková, rozbitá. No ale dnes to zrovna vychádza tak, že sme museli krížom spraviť doskok. Mám v pláne na jaro, že keby sa nám podarilo sem dostať buldozer, že by sme do toho nahádzali pevnú trať, aby hlinu? Pevný podklad. A tým pádom by som chcel aspoň ten meter doskok plus nejakých 5-6 metrov skúsiť náväzť nejakú takú tvrdšiu hlinu, ale bohužiaľ je to celé, ten svah je celý pieskový, takže... Ale on je dobrý podľa mňa, len teda ten doskok, že mali s tým niektorý problém, že teda doskakuje sa až do piesku, že to zabrzdí motorku. Hovorím, zasa niektorí ľudia povedia, že je to veľmi zaujímavá pasáž, pretože ten piesok je ťažký a ja myslím, že každý jazdec sa musí vysporiadať s tým, čo je na svete a všade nikto sa nikoho nepýta, je tam bulva rozbitá, musia do toho ísť, skákať, musia sa proste naučiť to, čo je. Tak. Dobre, a teda spomínal teda ten ďalší rok, že na jar znova niečo chcete spraviť. Chystáte sa ešte potom, to bude guláška asi zrejme, ale nechcete ísť teda ešte viac? Nemusí to byť zrovna Slovensko, ale možno nejaký taký regionálny? Tak my by sme chceli skúsiť tady, ešte neviem, či bude existovať niečo. My sme to robili tie malokarpatské poháre, hej, teraz tie malokarpatské sa ukončili. Viac menej sa začal dozjazdiť Žubor Cup. Neviem, či pani Zmajkovičová bude pokračovať na budúci rok s týmto Žubor Cupom. Ak by áno, chceli sme ich požiadať, aby sa prišla pozrieť, ešte sa niečo rozšíri, nachystá sa, spraví sa, že či by sme ten Žubor Cup nedali, no, pretože chceli by sme ísť troška vyššie do toho, no a možno je pre ľudí zaujímavé, keď vidia aj tie štvorkolky, aj tie motorky, že vidia aj. No ono sa to tak, aj v DP sa tak hovorí, že tak štvorkolky vyhľadia dráhu, zase motorky spravia drážky, ale nakoniec to funguje celkovo. No. Tak je to nepríjemná vec, pretože naozaj tie štvorkolky by mali jazdiť svoju trať, ty by potrebovali dokonale upravenú trať, tí nám to až tak veľa nerozbijú, ale zasa z nás zničia drážky, do ktorých sa potrebuje oprieť a znova po nich sa do toho dávať. Je to také troška horšie, ale v poslednom dôsledku všetci na to nadávame, ale v tom poslednom ale účastnáme stále 180 v priemere. Všetci sme radi, že sa niečo jazdí a že to je a že to funguje a dneska na to Slovensku veľa nenaskáčeme. Tak super, lebo ja sa tomuto teším, že teda ste sa do toho pustili, že sa trate nerušia, ale sa rozširujú. Ja som tomuto rád. Za to vám inak aj takto ďakujem trochu. Tak aj my ďakujeme za pochvalu, hovorím, no chceli by sme preto spraviť, som rád, fakt je tu tá partia, ja som ich viac menej tento týždeň nechal sami, hej, veľa vecí vybavovali sami, či gavron, či všetci zaháňali proste sanitku, všetko.
Chcel som ich proste otestovať, ako to zvládnu, no ale tak veľkú zásluhu má na tom aj sestra Adriána a títo chlapi. No ja som viac menej ich nechával úplne do mŕte, aby proste ukázali, či to dokážu, alebo nedokážu, hej, lebo my už sme to s otcom organizovali, vieme, čo to je, jak to je. Otec bol zasa strašne rád, že sa po rokoch niečo robí, tak ten zasa nastúpil, bol rád, že to môže povoziť a tak myslím, že všetci sú dneska radi, že to dopadlo, aj keď bola menšia účasť, ale my sme radi. Takže nadšenie vám nechýba, to je hlavné. Áno, hovorím. Ja vám držím palce. A ja som rád za chlapcov. Dúfam, že sa tu znova stretneme. A hlavne chlapcom chcem poďakovať, že proste dokázali to chlapci, som rád. Super, ďakujeme ti. A ja ďakujem. No, ono vy tu máte, vlastne si spomínal, že teda máte tú dobrú partiu, ono vy tu máte aj víťazov v štvorkolkách, dokonca teraz motorkári už sú celkom dobre na tom, takže snáď aj mesto uvidí, že ho zviditeľňujú aj v tomto smere. Ja si myslím, že by to mohli pochopiť. A Ivoš? Ale ja tu robím rozhovor na kameru, ty. Poďte aj vy! Ježišmária. To je mama, lebo... Dobre.